Zdravím priateľov prírody a včelárstva zvlášť. Zase nemám radosť, máme tu jeden roj. Tento roj sa nachádza pri kočovnom voze v Chotári. Kočovný voz ste už poznali. Teraz sa pokúsime tento roj striašiť, že veľmi dobre sedí. To celkom pekný roj, že májový roj. Nebojím sa, je to určite náš roj. Nemám strach z chorôb, takisto je pekný, väčší ako ľudská hlava. Čiže takýto roj je veľmi dobrý na zúžitkovanie, čiže viem, že je to našeho pôvodu. Pripravili sme si rojnicu na 7 rámikov, 6 rámikov sme dali medzi stienky a jeden rámik sme dali vystavaný, aby tá matka mohla čo najrýchlejšie klásť vajíčka. Že teraz tento roj strasieme, už nie je vhodné počasie, už postupne je večera, už začína sa aj hrmeť, čiže ideme trošku ten roj striasť, aby sme ho získali a usadili, že veľmi jednoduchým zbuchnutím, sklepnutím tento roj strasieme. Akcii akorát teraz môj otec, môj včelársky guru. No, teraz sme striasli, počkáme, nech včely dostanú naspäť. Vždy si vyberiem niekoľko plástov, potom plásty postupne do rojáka dáme. Umiestnime a budeme sledovať, ako včely do tohto rojáka alebo rojnice idú. Postupne doplníme jednotlivé plásty. Teraz sledujeme, či včely idú do rojnice alebo nie. Zatiaľ to vyzerá veľmi pozitívne. Priniesli sme si aj vystavaný plást. Včely, ktoré sme nestriasli, ktoré sú na konári, pôjdu postupne na tento plást a tento plást dáme do rojnice. Je to 7 rámiková rojnica, 6 medistienok, 1 vystavaný plást. Samozrejme, že bolo by dobré dať tam plást otvoreným plodom, ale bolo to narýchlo, čiže nemali sme čas robiť prehľadku a hľadať rámik s otvoreným plodom, že mali sme len rojnicu, ktorú sme mali pripravenú, čiže preto je dobré v tomto období mať pripravenú rojnicu, ak máte roj, hneď ju zoberiete, môžete roj strásať. Ak sa vám video páčilo, napíšte mi do komentára, koľko rojov ste tento rok mali.